Ježiš Maria. Na dexovú kameru. It's a blah blah blah. It's a blah blah. Ideme už od nepamäti. Veky veková. Facebooky? Aj ten kvázi gentle. Na teba. Nie, je to metal. Nie, vodka. Nejde vám radiátor. No to ide. Marta, čo si myslíte o nadchádzajúcom koncerte? Je skvelý. Alebo nie. V Bulharsku to obyvačka pozdraví sa na Schlager. Ja som sa rozhodol, že my dnešný večer predáme najviac CD-čok v rámci zastavok turné. Dneska predáme 5. Ježiš, to je aké zlaté mikrokamerátko toto. To je ňuňu. Také zlaté, malé. To je to číslo. To do krka. Sumar z Turka.